letím! Verím, baba, ja letím! Zatočte okná a dvere! Máme čas! Dajte jej! Sestričky, nechajte ma! Čo si to spravila? Nech trpí za to, čo spôsobila. Zradkyňa! To si odpikáš! Poďme, hýbte sa, krkavci! Tam hore sa čosi hýbe. Nie je to príšera. Ty už vidíš príšeru a lietať. Poďme! Poďme! Drž sa, Uško! Drž sa! Pristávame! Ako nás podelíš, vodca? Truhlíc je 7. Pre každého z nás akurát jedna. Až dokončíme to, prečo sme sem prišli, poklad vykopeme. A vyparíme sa. Moje nervy! Tam hore čosi padá. Počkaj! Pozor, kamene padajú! Koník! Na čo máš nohy, veš? Počkaj!